No, tak sme zase naživo, dnes iba narýchlo. Skúsime, budeme tieto vstupy robiť pravidelne, živé vstupy. Takže zajtra by mi mala polícia pravdepodobne vydať moje kamery, uvidíme, či to je pravda. Mám uznesenie nejaké, co dneska dostal o vrátení veci. Potom ako si skopírovali záznamy. No. Ideme ale povedať jednu vec, hneď som tu. Takže mám tu CDčka, ktoré by dnes vydala polícia. Sú dve, na ktorých sú videozáznamy. Tu je disk 2. Zajtra by som mal dostať ďalšie záznamy. Disk 2. A disk 1. Sú tam zrejme záznamy z mojich kamier, ktoré extrahovali v pondelok 7.7. na polícii tuto v Bratislave. A pri tom, ako sa to dialo, sme zistili, že chýbajú dve pamäťové karty, dávam trestné oznámenie, aby sa zistilo, že kde sú tie pamäťové karty. Tu sú vraj záznamy, ktoré boli z toho policajného zásahu z mojich kamier. Ďalších 5 kamer, čo boli na chodbe, dostanem tiež tento týždeň. Dostaneme aj video z toho, ako som bol filmovaný pri výsluchu a celé to zverejníme. No, čiže tak, tú novinku včera o počiatkovi som vám povedal, že súd, okresný súd Bratislava 3 prehodil kauzu drogového testu Jana Počiatka z okresného súdu Bratislava 3 na Bratislava 1. Prokurátor, spolužiak vyšetrovateľky, aj spolužiak osoby z kancelárie Jana Počiatka dal proti tomu sťažnosť, že napriek tomu by mala byť príslušnosť Bratislava 3. Tak počkáme, ako rozhodne krajský súd, pretože my sme od počiatku tvrdili, že príslušnosť súdu, aj príslušnosť prokuratúry mala byť Bratislava 1, kde sa skutok stal, kde bol úrad vlády, kde som počiatka vyzval na drogový test, ktorému sa doteraz úspešne už 1,5 roka vyhýba. Bol iba vo Viedni niekde, nikto nevidel, ako svoje vzorky hlasov odovzdal a tak ďalej. No. Práve dokončujem túto video od Fica z úradu vlády, ako sa nahlasuje korupcia. K tomu videu pôjde aj článok, možno ešte dnes v noci, alebo najneskôr ráno bude článok a video, ktoré má okolo 45-50 minút, bude mať to video. Ako sa nahlasuje korupcia na úrade vlády? No, uvidíte niečo veľmi zaujímavé. Bude tam Robert Fico, Erik Tomáš, čo je tiež rodák z Umeného, jeho riaditeľ tlačového odboru, ľudovo povedané, niekto mu povie aj hovorca, Roberta Fica, ktorého sme zastihli, keď sme boli na úrade vlády v aute, keď išiel s premiérom. A ako sa nám nepodarilo ten podnet nahlásiť, pretože premiér 23. júna vyhlásil v televízii, že ktokoľvek môže prísť nahlásiť korupciu na úrade vlády, tak sme išli. A strávili sme jednu hodinu na úrade vlády, priamo pred kanceláriou premiéra s tým, že nás nevybavil nikto. A to, ako sa to dialo, to uvidíte na tom celom videu. Čo je mimoriadne zaujímavé, je tam antikorupčná linka, o ktorej si tiež niečo povieme zajtra. Tá antikorupčná linka je dokonca spoplatnená, čiže keď na ňu voláte, platíte aj vyššiu sadzbu na tú korupčnú linku, ako keby ste volali na riadnu telefonickú linku. Hej. Chceli sa akurát prezentovať číslo 0800 50, myslím. Tak by to zriadili. Hej. Lenže podľa môjho názoru mal úrad zriadiť linku bezplatnú, aby ľudí motivoval volať. A nie, že tí ľudia ešte volajú a platia zvýšenú sadzbu za telefonát. Ale čo je ešte väčšia sranda je, že do roku 2012, kým nastúpil Robert Fico, bol na túto linku telefonované, myslím, 124 telefonátov uskutočnených. V roku 2011 bolo 124 telefonátov. V roku 2012, ako prichádza Robert Fico znova na premiérske kreslo a do úradu vlády,
sa počet zo 100 telefonátov ročne na korupčnú linku znížil na 20 telefonátov, približne 24, to zajtra vám presne uvedieme, 24 telefonátov. Rok 2013, počet nahlásení korupcie 0, rok 2014, počet korupcie nahlásených 0. Hej. Ako... Neviem, čo vám k tomu mám povedať, ale si myslím, že niečo tu je nezdravé v tejto celej krajine. Hej. Buď tí ľudia korupciu nepociťujú, alebo aj skoro by som povedal, že si myslia, že aj keď to nahlásia, nič sa s tým neudeje. Hej. Pretože tak, ako to bolo v predchádzajúcich vládach aj v súčasnosti, tá korupcia sa skutočne na vysokých miestach nerieši, aj potieraná. Neexistuje, že by niekto prišiel a potrestal Smeráka. To je chore v tejto dobe. Že na rozdiel napríklad, ak boli komunisti, hej, tak vždy, kto kradol, kto robil korupciu a tak, tak ho exemplárne v mnohých prípadoch aj potrestali. Tu nie je možné, že keď je člen určitej strany, aby bol potrestaný. Nedieje sa to. Preto ľudia nemajú už ani motiváciu volať, lebo vedia, že aj keď zavolajú, nič sa s tým neudeje. Hej. No, takže zajtra si pozrite, alebo dneska v noci, keď to si nedokončí, ešte minimálne 2 hodiny na tom sa bude pracovať. Uvidíte reálny stav, čo sa deje s nahlasovaním korupcie. Reálny stav, že či vôbec je možné tú korupciu nahlasiť a či ten boj proti korupcii je skutočný alebo len prestieraný. Tak, ako je prestieraná celá demokracia v tejto republike. Že sa rozhoduje na základe zdvihnutého palca v parlamente. Hej. Že sa uplatňuje svojvoľa jednej strany, svojvoľa jedného úradníka, svojvoľa pár osôb, ktorým ste dali hlasy, ale ktorí sa o 4 roky o vás nestarajú. Hej. No, takže zatiaľ to je všetko. Toto je stručne zhrnutie dňa. CDčka z polície máme, zajtra dostaneme ďalšie. Znova ešte raz poďakujem fanúšikovi, ktorý nám poslal, alebo kúpil kameru v hodnote 400 eur. Novú hlavovú kameru Panasonic HX za 500, ktorá dnes bola prvý raz v akcii, zajtra možno pôjde čas videa z nej. No a polícia nám to zrejme vydá. O počiatkovi sme si povedali. No a ide sa ďalej. Hej, kopu vecí teraz je pripravené na zverejnenie, čiže tak. A nové videá počte asi 7 až 10 videí nových. Možno, že tento týždeň pôjde von. Tak zatiaľ to je všetko. Počkajte, ešte pozriem, či tu niekto píše nejaké otázky. Púl. Nevidím. No dobre. Majte sa zatiaľ.